Mnohí sa ma pýtate, ako blízko sú včielky. Takže na tomto krátkom videjku vám to ukážem. Včielky sú naozaj blízko. Nejakých 24 mm pod vami. No a keď to takto otvoríme, včielky sú na rámikoch. Napríklad tento nezásobný. Tu si uložili svoje zásoby. Zoberieme ďalší. No a tu už máme aj plod. Ako tak pozerám, je to aj včelia kráľovna. Má zelenú guličku. Takže včielky sú naozaj blízko. Pekne ich zatvoríme, zabezpečíme a takto je pre vás všetko pripravené.